Románsky kostol Panny Márie ako najvýznamnejšia tehlová sakrálna stavba je národnou kultúrnou pamiatkou, ktorá patrí k hodnotným príkladom románskeho staviteľstva na našom území. Ide o jedinečný trojloďový tehlový kostol pozostávajúci z 2 poschodí. Nie je to len slovenský, ale aj európsky unikát. V Diakovskom kostole je uložená kópia najstaršieho súvislého textu písaného v staromaďarskom jazyku. Knihu liturgií objavil začias Márie Terézie jezuitský kňaz Juraj Praj. Celá kniha je v latinčine okrem strany 154, kde sa nachádza pohrebná reč a orodovanie v maďarskom jazyku. Ide o približne 190 maďarských slov, ktoré sa tu používali do vpádu Tatárov. Originál textu je dnes uložený v Národnom múzeu v Budapešti. Dejiny kostolov v Diakovciach sú neoddeliteľne spojené s benediktínmi z maďarského opáctva v Pannonhalme, ktorí toto územie pri Váhu vlastnili zrejme už od konca 10. storočia a vybudovali tu filiálny kláštor. Prvýkrát sa tunajší kostol zasvetený Panne Márii spomína v pápežskej bule v roku 1102. Súčasná kaplnka svätého Štefana na južnej strane chrámu má podobu neveľkého tehlového kostolíka s obdĺžnikovou a polkruhovou apsidou. Na stenách sa zachovali pôvodné fresky, ktoré zobrazujú dejiny Uhorska z čias Arpádovcov. Keďže kostolík veľkosťou nestačil vtedajším obyvateľom, na začiatku 13. storočia sa benediktíni pustili do výstavby podstatne väčšieho trojloďového kostola. Nová stavba bola vysvetená v roku 1228. Zaujímavosťou je, že 50 schodov vás privedie do vrchného kostola. Táto časť patrila mníchom, ktorí tu nielen vykonávali obrady, ale aj bývali. Dedinčanom sem dovolili vstúpiť len počas veľkej povodne. Koncom 13. storočia bol areál kostola a kláštorných stavieb opevnený. Románske veže boli v období baroka koncom 18. storočia zvýšené na súčasných 31,5 metra. V 18. storočí pristavili k západnému priečeliu novorománsku trojloďovú baziliku, rešpektujúcu šírku pôvodného kostola. Objekt tak predĺžili na celkových 48 metrov. Kostol je postavený z tehál, fasáda apsíd kostola je bohato zdobená lizéniami, ako aj striežkovým a oblúčikovým vlisom a zuborezom. V centrálnej apsíde horného kostola je medzi stredným a pravým štrbinovým oknom zachovalá freska znázorňujúca Ježiša v mandorle. V 40. rokoch minulého storočia bola uskutočnená rozsiahla obnova kostola, najmä vnútorného zariadenia, vrátane výzdoby vnútorných priestorov novými maľbami, financovaná miestnym rodákom maďarským kardinálom Justiniánom Serédim. Počas nej odstránili starú omietku z apsíd a odkryli románsku výzdobu vonkajšej fasády. Obnova sa realizovala aj v 90. rokoch minulého storočia. Kostol je ľahko prístupný, nachádza sa v strede obce. Diakovce ležia len približne 3 km na juhozápad od Šale. Ak ste milovníkmi sakrálneho umenia, určite sa prídite do Diakoviec pozrieť. Z tohto netradičného miesta môžete začať vašu cestu histórie a oddychu. Spoznávať kraj histórie, slnka, vody a vína vás pozýva odbor cestovného ruchu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Jasnou jednotkou pre kraj je rozvoj cykloturistiky a vybudovanie cyklochodníkov. Aktívna podpora rozvoja cestovného ruchu má reálne rozmery v podobe dotácií vo výške viac ako 120 000 eur. V nasledujúcom období pribudnú na hlavných cestných ťahoch hnedé informačné tabule smerujúce k miestam, ktoré sa oplatí navštíviť.